Vriebaná osa. Pozor. Čo sa stalo, ty kokot? Čo to je za pičovinu skurvenú? Normálne to seka ľudia, normálne to seka tá hra. Prosím, do piče! Tento fialový bodlák nejaký. Nice. Ty koko, to je minci. A seka to normálne ľudia tá hra. Do piče! Osa jebla. Ha! Mám to! Toto bolo ťažké? Čo si kokot, prosím vás. To si nenadali s týmto, že to prejdem, že? Prosím, do piče! Toto neplatilo ešte raz. Hej plebovia, ja som tajný špion prezlečený za suba, tak som tu za vás. Máte moju podporu, hej plebs, môžete mi písať výspy, ja vás budem reprezentovať. Ty si fakt jebnutý, Várny. To neplatí, kápeš, to je ojebia kokot. A zrovna toto je taká... Kto toto voutol takúto pičovinu, prosím ťa? Kde ste vlastne takúto hru našli? To vy ste dali... Aha. Dobre, mám jeden život. Mám jedno srdiečko, ľudia. Do piče, to je ťažké jak kokot. Tie mince sú životy? Píčovina, kávo. Kde som? Ha! Prví ľudia! Čo to kurva, to hádam nie. Aj tento mesiac dokonca. Choj, do piče, ešte raz. Idem to prejsť, ľudia. Aspoň dobre vedieť, že máme iba 3 životy, ok? Tak teraz sa idem snažiť, ľudia, dobre? Teraz je proste normálne hardcore jak kokot. Do piče, to neplatilo ešte raz. Chlapci, tak hento je pekná pičovina, tá mucha jebla, či to bolo. Počkaj, ono mi to doplnilo život, či nedoplnilo, ľudia? Mohlo by mi to doplniť životy. Nice, to ide od znovu. Čo si... Choď do piče! Tomu ani neverím, chápeš? Tá hra tomu sama neverí normálne. Tam musím ísť. Tá osa! Priebaná! Chápeš, že tam hore musím skočiť, ľudia, tam je... To si robíš srandu ako. Čo ti jebe? Tak ja som odjebal 3 životy na jednej osičke, hej? OK. Druhý, ďalší život. Dobre, ešte raz tento pokus neplatí. Hneď nám hore som chcel ísť, bohužiaľ sa nemám ako dostať. Chápeš, to sa nedá preskočiť. Bez toho by ťa jebla tá osa. Aha, zas! Aha. To by je speedrun teraz, tam piči. Donk. Donk, donk, donk! Piče! To sa nedá prejsť toto. Nedá. Barney, prestaň kurva. Je to zájem. Stream, vy ste fakt retardovaní. Chápeš to? Normálne, väčšina sabov si užíva, že koko to je jeba, že ak ide pomaly ten chat, vieš, že môžeme písať. Do piče! A proste Barney, chat spam kapa, chápeš? Nice. Prosím. To je ťažké ako ľudia toto, fakt je to ťažké. Tie kola sa menia, len ty nevidíš, že sa mení pozadie, lebo si farboslepý. Aha, takže vždy je iné kolo? To mi ani nehovor. Ok, niečo by bralo život. Osička, poď. Kurva. Vyjeban, mám posledný život, ľudia. Čo mám spraviť? Do piče! Rest. Rest. Nice. Ho, máme to. Ha! Easy. Reskal to do chat, prosím vás, to mi držal palce, ďakujem. Prešiel som to celé. Tak to som prešiel. Expansion pack, chápeš to? To sa musí normálne kupovať, ty kokot. To si robíš srandu. Taká... 7,50 za toto vám jebe? Choď do piče. Olaf a Elmar, 19... Choďte do piče. Ok, dobrá hra, prešiel som to, kámo. Bang. Easy. Double kill môže byť. Dáme za teda normálny večer, ľudia, alebo ako easy... Do piče! Alebo dáme... Choď, kurva! Alebo dáme ten Evil Within skurvený. To si robíš srandu už, ty kokot? Nejaký červík vám tu bude kúsať, nechcem prísť, nie, kamarátko, nie, vy si to vybrali a ti hovorím, že musíme prejsť minimálne jeden level, minimálne, rozumieš? Mňa to baví akurát, som fakt... Je to dobré proste.
Aha, okej. To je tak nechutná hra v tomto, ty kokot, že to sa tak priebano ovláda, že to není ani šance. Robí si srandu? To sú plebité vyhousenky, myslíš, že to sú červíci? Plebís tu? Please! Rest! To je ten tutoriál, to nie je tutoriál, kamarátko. Je tu golem s Fantagiro. Choj do pič! To fakt? Ma stredil? OK, som vo väzení, ľudia, som vo väzení. Dobre, ber tu zbraň, kápo. Majcúva! Čo povedal? Bo ja som slabý, kamarátka, ja som profík, ale bohužiaľ to hra jebnutá, rozumieš? Že zlo máš dať Barneymu, že už budeš držať piču. Barney si to vzal ban, vidíš to, kápo, stalo ti to za to. Stalo ti to za to. To si robíš srandu! Rozbi to. To si robíš srandu! Bože! Poď dole a dole. Posledný krát, to ti hovorím. Posledný krát to idem robiť. Potom to vypnem hneď. Skurvený potkan. Choď do piče! Bože! To je taká pičovina! Vidí ma, či nie? Aha, prosím. Prosím! Bože! Videli ste to? Tu niekde bola tá sprcha. Ha! To fakt? Nebola tam žiadna dierka ani nič. Ty kokot, ale toto už nie je ani sranda. Toto už nie... Jak tu mám sedieť, ty kokot? Ukáž mi to, dobre. Teraz. Tak pohodička, nie? No neviem, čo sa mám spraviť. Tento dostane na piču ako vždy. 3, 2, 1. Dobre. Next. Dobrá hra, starý. Fakt, odpadávam. Odpadávam, čo si mi vybral za hru, kápo. Vypni tu pičoviny, pulere ťa zajebem. Ja to nebol submod, hej, až tam hneď vyskočila sračka v čete. Že na akú piču púšťate tých plebov pojebaných stále, čo ti jeme. Choď do piče! Sajka pojka ulko suda mana handkel do subosny zdas zwei pipe. Ugham celý disk dex kill. Hej! To isté som hovoril aj včera, kámo, máš pravdu, starý. To bylo japonský, že máš 1 cm cicinu, sekera, ty si fakt jebnutý. No pič, narazil som ho do zadku. To je všetko? Toto ste mi fakt dali takúto hru, ja vás zajebem. Čo ti jebe? Ja vás zajebem, čo to je za kokotinu? Pozri, jak uteká, pozri sa. Tak zlo. To je jaká pičovina, ľudia. Do piče, narazil som do jedného buzeranta. Johnny a Robin. OK, mám nejakého oného. Hitláka malého. Bome. Hitlák. Černách. Hitlák. Čo si kokot? Toto je ktorý? Tento? Nie. Do piče! Oranžák. To bol zlý? Choď do piče, tento. Choď do piče! Ktorý je tento? Choď do piče, pičovina decka. Prosím! Čo to, kurva? Aha. Tatko, prosím. Bože! Ďakujem za zhliadnutie videa. Daj like. Dobrá kvalita. Môžeš dať subscribe. Nezabudni na ten subscribe.